Dá ti to nejaký iný pohľad odborníkov, ľudí, ktorí sa venujú tréningu profesionálne a je to miesto, kde sa nás môžeš čokoľvek spýtať, možno ti niečo nové ukázať, môžeš sa posunúť vo svojom tréningu, či už začínaš, alebo si aj skúsenejší cvičenec. Je to úplne pre každého. Bez rozdielu na to, že či zvažuješ, že chceš začať s cvičením, chodíš okolo takýchto preliezok a nevieš čo s tým, ale nechceš chodiť úplne do fitka, alebo možno už aj cvičíš dlhšie, či už vo fitku, alebo aj na prelieskach a chceš sa niekam posunúť, tak je a bude možnosť sa pobaviť, porozprávať a ukážeme každému, ako možno začať, alebo ako sa posunúť, kde sú tie medzery, čo môžeš zlepšiť. Komunitné tréningy sú tréningy tu v meste Pezinok, na tomto workoutovom ihrisku v Active Parku za hradbami, kde vlastne každý týždeň vo štvrtok vždy o 18:03 jeden z nás trénerov Človek 2.0 urobíme tréning pre všetkých. Bude to takou workshopovou formou, aby sme sa aj s ľuďmi zoznámili a chceme tým pomôcť budovať komunitu ľudí, ktorí sa chcú hýbať a zdravo žiť. Čiže sú to tréningy zadarmo pre všetkých z komunity, jedno či z Pezinka alebo zo širšieho okolia. Myslíme si, že na tom záleží. Nemalo by byť cvičenie nejaké privilégium iba pre ľudí, ktorí si to môžu dovoliť, alebo pre ľudí, ktorí chcú chodiť do fitka, malo by to byť pre všetkých a je veľmi dôležité, aby vznikala komunita ľudí, aby sme sa stretávali, bavili sa, poznali sa navzájom tí, ktorí cvičíme a chceme zdravo žiť, aby tu celospoločensky dochádzalo k nejakej zmene. A toto je tá naša malá troška, ktorou chceme k tomu prispieť, dať možnosť ľuďom prísť, zobrať si z našich vedomostí, zručností niečo naučiť, odovzdať a mať dobrý pocit z toho, že sme takéto niečo vytvorili. Ako som už povedal, každý štvrtok tu na tomto ihrisku bude jeden z nás, z trénerov Človek 2.0, aj Jakub fyzioterapeut, Patrik, Samo, ja, Pihy, name it, a budeme robiť raz týždenne tréning pre komunitu, tréning, kde budeme môcť aj pokecať, zoznamiť sa a pobaviť sa o tom, čo kto rieši, ako sa potrebuje posunúť a dobre si zacvičiť, čiže ukážeme vám, ako na tréning na takomto workoutovom ihrisku. Dojdi.